Mám tu takúto nabíjačku, ktorá je spravená z počítačového zdroja. To mi ešte asi 12 rokov dozadu, či keď som bol študent na strednej škole. Čo chcem teraz urobiť? Minule som nabíjal konkrétne powerbanku, ktorú som robil v minulom videu a nevedel som, akým prúdom nabíjam. Je tu vlastne potenciometer, v ktorom by sme si mali nastavať prúd, ale nebol som si istý, akým prúdom nabíjam vlastne akumulátor. Preto som kúpil z AliExpressu takýto ampermeter. Môžeme si to rozbaliť. Nie, skrutky. Budeme prichytávať kablové očko. Máme tu takýto ampermeter, ktorý je do 10 A. Maximálny prúd z tejto nabíjačky by mal byť okolo 6-6,5 A, čiže je to dostačujúce. Dobre, poďme si pozrieť teda, či tam máme dostatok priestoru v tom zdroji. Skôr ako začneme niečo hádzať do panelu, si ten ampermeter odskúšame, čiže toto dáme zatiaľ na bok. Takže dáme si krokosvorky. Takže zapneme si zdroj. Máme nastavených na 12,5. Čiže tu je plus, tu je minus. Na zdroji ukazuje 7 A a tu ukazuje 2 A. Sedí to. Ampermeter funguje.